Čaute, čaute, čaute. Takže dneska pre vás mám dokonca dve zbrane naraz. Jedna mi už vliezla do gati. Budem sa tváriť, že neviem, čo tam hľadá. Čo to je? Nech sa páči, takto aby ste si to pekne obzreli. A je to Glock 19X od Umarexu, ale je to vlastne VFCčko. Majú to na predaj na Anareuse za nejaké 200. Mne sa ho podarilo zohnať ešte spod ruky aj s ďalšími dvoma zásobníkmi. A takto nejak vyzerá. Vlastne bola to pištoľ vyrobená do súťaže pre tie americké pištole, čo chceli do armády, kde vyhral SIG, s ktorým sa dneska ľudia strieľajú do nôh. Alebo do iných partí a umrú na to. Ale nechajte SIGa na pokoj, ako sú niektoré videá na internete. Každopádne, keby bolo keby a vyhral by tento nádherný Glock, ktorý bol vlastne predchodca Gen 5, tak už môžete vidieť, že má nejaké tie obojstranné veci. Takisto mal už ten predok taký pekne zaoblený, že nie je to úplná tehla, ktorú niekto priniesol na trh. A šachta nie je nejak extra rozšírená a je tu vlastne ten predok, ktorý dosť zvyknú zrezávať na tejto 19X, lebo potom sa tam nevojde klasický Glockový zásobník, lebo ten má tú 5 práve trošku dlhšiu a 19X ju má takú kratšiu. Ináč, áno, takto vyzerá Gringasový zásobník do toho. Hneď môžete si všimnúť, že hneď od vrchu to máte rozšírené, to znamená, že strašne dobre sa plní ten zásobník. A aktuálne je tam Gringas, má to presne 1 joule, strieľam z toho 40 a dal som tam už Flamingo a inú hlaveň samozrejme, lebo prečo nie, keď máte doma TM-kové hlavne, tak ich nenecháte ako Kubo niekde hniť, ale môžete ich využiť napríklad do tohto. Ale ako vravím, je tam Flamingo, krásna ružová gumička, hej. Je to nastavené na to, lieta to veľmi, veľmi dobre, absolútne neprekvapivo, ako by Kubo povedal, že treba tie zbrane skúšať v základe a nie vytuningované. Ale na druhú stranu Flamingo stojí 7 €, robota mi trvala asi 20 minút a hlaveň som mal doma, takže čo, za 20 € si môžete tú zbraň od začiatku zlepšiť, tak ide o to, že chcete jazdiť v základe alebo nie. Každopádne, ten druhý Glock, čo tu mám, aby som vám ukázal, je takisto 19X. Tento vám nejako extra nebudem približovať, ale vidíte, že na ňom mám túto 5, hej, alebo rozšírenie tej pažbičky. Na ten airsoftový som ho nedával. Toto je prosím pekne môj ostrý a ako si môžete všimnúť, samozrejme z obidvoch zbraní sú odstránené zásobníky a podobne. Pre bezpečnosť, hej, ako si môžete všimnúť, tak práve to VFCčko od toho ostrého Glocku vôbec, ale vôbec nevyzerá nejak extra inak. Dokonca keď ich máte naplnené, váhovo to spoznáte. Tie mieridlá samozrejme na tom airsoftovom sú plastové a sú tam také oveľa inšie bodky, hej. To si môžete povšímať, ale inak musím povedať, že tá replika toho airsoftového Glocku je naozaj skvelá vnútro a je to tak, no takže rozborka ešte raz, proste klasika, chytíte si ten predok a všetko vytiahnete, všetko vám povypadáva do rúk, není tam čo vidieť. Čo sa mi ale napríklad ľúbi na tom Glocku, takisto ako aj na Vladisovej P320, ktorá nestrieľa do nohy ľudí iba bebečkami a našťastie nie vlastných. Takže čo sa mi na tom ľúbi je, že ten hop-up sa nastavuje tiež tuto spredu, že tým viete otáčať. Není to také ploské a neviete tým otáčať úplne ľahko rukou, ale je tam na imbusák, tam strčíte a viete si to nastaviť. A je tam také ozubené koliečko, ktoré vám môžem ukázať. A drží to nastavenie hop-upu veľmi dobre. Dokonca by som povedal, že je trošku lepšie ako práve na tej 320, lebo na tej sa to dalo veľmi ľahko otáčať. Tuto normálne počujete, ako to pekne cvaká. Takže toľko asi k tomu, keď chcete proste trénovať s airsoftkou aj ostrú streľbu. Nie, proste s airsoftkou veľa nenatrénujete ostrej streľby, ale niečo podobné, aby ste aspoň na airsoft nosili aj to, čo nosíte v realite. Vie vám to pomôcť pri sušení a ja neviem, niektoré zvyky proste
Zvyky. Kubo ináč má tiež mikrofón, ale nechcem vám nič povedať, takže prepáčte. Každopádne, poďme si z toho zastrieľať a vyskúšame to. Dobre, takže prv si ideme zastrieľať klasicky na 50-ku, aby ste vedeli, ako to tam plus minus lieta. To, že som s tým slepý, mi prosím ospravedlnite. A teraz si dáme ešte pár bébečok dozadu. Mal som na takú miešanicu bielých a šedých bébečok, takže snáď to bude pekne vidno oproti tej čiernej veci. Ako vravím, má to aktuálne 1 joule, je trošku chladnejšie. A je tam green gas, takže... Hlavne je tu vietor jak svinia. A ako Kubo vraví, je tu vietor. Takže... verím, že na orange a red gasy by to bolo oveľa lepšie. Nepovedal si, že kope pekne. Kubo? Nepovedal si, že hlaveň originál je ten počiernený hliník, čo VFCčko teraz ľúbi dáva do všetkého. Vnútorná myslím. To je pravda. To bol pekný hnoj. To je aj na gulomete pekný hnoj. A k tomu, ako si na začiatku povedal, že Umarex ľudia, Cybergun nerobí zbrane, Umarex nerobí zbrane, všetko, čo sa predáva pod hlavičkou Umarex. Umarex má len licencie. Kubo ma dabuje, tak ja len otváram ústa. Takže oni si to dávajú vyrábať u niekoho. Preto niektoré Glocky robí VFC, niektoré Glocky robí GHK, obidve sa predávajú pod značkou Umarex. Zásobníky medzi nimi mimochodom nepasujú, takže keď niekde uvidíte napísané, že zásobník do Glocka od Umarexu, tak je to tak 50-50. Veľa šťastia. Toľko k tomu. Áno, a presne tak, informujte sa predtým, než si budete kupovať nejaký zásobník, či vám reálne pasuje do tej zbrane, lebo napríklad aj na Rusiu nájdete Glocky, aktuálne aj GHKčkové. Problém je, že všetky tie zásobníky, čo tam majú, ani jeden není do GHK Glocku, hej. Takže aby ste sa náhodou neodrpkali a všetky tie značky sú pod Umarexom, hej. Aj GHKčko majú napísané ako Umarex, aj VFCčko je napísané ako Umarex kvôli licenciám, ale zásobníky majú práve len do VFC. Takže asi tak, videli ste, strieľa to pekne. Myslím si, že na ten ľahký upgrade to strieľa veľmi dobre, drží sa to skvele, potom je super skvelé, keď vás niekto strelí airsoftkou, prísť na zásah, ak ste ho cítili. Takže asi toľko k tomu. Ahojte.